Áno. No keď bude hore dostávaný sklad, tak bude treba, aby sme sa dostali presne zo spodného skladu, aby sme to dostali hore a tento spodný sklad zostane len tebe na veci od kravičiek a podobne. Dobre. Je tu máme vending trader. Stále tu? Dobre. Hej. Ja tu mám len kolustom, ktorý sa môžem dať do tohto hlavného skladu, takže všetko ostatné u mňa ide hore. Dobre. Kam ideš, prosím ťa? Kam si šiel? Hore na hrad. Prečo hore na hrad? Lebo? Uvidíš. Vidíš, že robí tu oslavu. Aha, prepáč. Nenapadlo ma to, keďže... Dobre, trošku som napichol na škej. Kam si ho napichol, prosím ťa? Čo tu robia všetky tí snowbally, prosím ťa? Nič. Ja idem dať vypaliť ten iron. Už sa dole vypaluje iron. A už sa hore vypaluje iron. Dobre. Jak nájdem niekde ešte uhlie. Ja vlastne ja mám uhlie. Uhlie je dole. Ale doniesem hore nejaké uhlie, nech máme. Ale nie, ja tu mám uhlie. Ale tak či tak treba tam doniesť uhlie. Lebo v peciach máme netherbriky a tie treba ísť dať, teda netherbriky a tie treba ísť dať... Vypaliť. Nie tak. Musíme tu trošku poupravovať tú zeminu, aby to bolo pekné, aby sme tu mali také dieravé. Alebo minimálne v tých dierach urobiť nejaké jazierka. Áno. Budeme tu musieť postaviť kostol. Ho. Potom. No presne, že ho. Kde vypavuje železo, prosím ťa? Ktoré... Presne kvôli tomu som hovoril kostol. Ale mohol by si s tým prestať. Je to otravné. Je to otravné. Naozaj otravné. Ja viem, kam si tu dáme. Ček sa nadej. Oh. Ja už som sa najedol z koláčika, ďakujem. A ešte si zjem. OK, už zostalo málo koláču. No, ja som chcel ešte podkladiť si sem. Tu máme 21 furnace ešte, wow. Oh, wow. Dobre, sem dávam prvým, prestan s tým, prosím ťa už konečne. Dobre, s tým sa budeme zvoniť na slavnosti, alebo na útoky, hej? Áno, ok, s tým súhlasím, ale nie len tak non-stop to zvoniť. Dobre, podľa mňa máme toho dosť na to, aby sme mohli ísť na tú... našu... väžu. A vieš, čo mám teraz urobiť? Opováž sa. Ach jej, poďme na to. Ideme zautočiť na tú väžu. Ja sa ešte zastavím dole. Bejska sa ešte zastavíme a idem pozerať to železo a to zlato a potom už ideme. Malý žrebček. To ale až potom budeme zháňať kone. Na kone, vidíte to, to som chcel. Na budúce pôjdeme zháňať kone. Budeme sa snažiť si ich dostať sem. Do stajní, ktoré medzičasom Firefox nedorobí. Rýchlo myslím, daj plot. Nemám, prečo? Ani čo rýchlo nevykraftím, prečo? Čo by si potreboval? Hovorím na budúce. Dobre, poďme na to. Poď ešte do onej, do bejsky. Pôjdeme na to ešte, lebo už môžeme dať aj sedlá všetko. Áno. A to uvidíte v budúcom dieli. Presne tak. Prečo si nevycraftíme Golden Apple? A na čo si ideme craftiť Golden Apple, keď ho máme? Dobre, poďme na tú našu väžu. Dobre.
Alebo enchantované jadlovan, jablko. Na čo? Zatiaľ ich nepotrebujeme. Budeme ich potrebovať, až do Nedruhe nájdeme pevnosť Nedry. Ktorú sme ešte nenašli. Do Endu? A do Endu takisto ju budeme potrebovať potom. Ale najprv potrebujeme z Nedru veci do Endu. Mhm. Nie, že už som teším na End City. Ako tam budeme hľadať elitry. No to stačí a dve lodia máme. Možno viacero lodi. Možno. Neviem, nemyslím si. Neviem, v nablískanej zbroji proti pilgerom. Hej, ideme v železnej zbroji vo vode, hej? Čiže prídeme tam, bude hrdava. Super. Vás budú vedieť už 4 km pred tým, ak prídeme, tak budeme vrzgať. Ja sa idem nájsť, lebo však. Ha. Ty kukus, ja mám už iba 3,5 hunger baru. No ja som mal to isté. Ale, ješ. Sú tu dobre, ťažké, som... divoké, prúdy, vody. Išiel som utočiť s chlebom. No tak s tým neutoč. Ale počkaj na mňa, nie? Čiže sám ideš pred boj? Hlá mi nezabije. Skoro som spadol do tej priekopy. Je tu Iron Golem. Áno, ale však ten do nás nebude utočiť, či? Keď zautočíme na pilgerov. Nie. On nám bude iba pomáhať. No tak ho nesnaž sa vytnúť, že? A keď zabijeme villagerov a potom porazíme raid, či pillagerov. Prvý je dole. Kde si? Kde si? No už vnútri, v tabri. Čo? No. Ja idem zahájiť vonkajší. Ja už som zabil dvoch. Oh, za mnou je ten raidový. Mám ho. Už som ho zabil, toho s tým bannerom, už mám s ním aj banner. Dobre. Dobre, hotovo. Máme tu enchant Lug of the Sea and Riptide. Crossbow. To si berem. Dark Woody. Budem robiť chleba. A to je všetko? To je akože hej. Všetko? No. Tak kvôli tomuto sme sa sem minule bali ísť, okej. Okay. Tak je nutné, aby sme našli ďalšiu. Akože toto bolo fakt nič. Nechoď teraz s tým efektom do village. Prečo? No lebo tam pôjde raid. No aha, poďme na to. Ale ja potrebujem... Čo potrebuješ? No dobre, môžeme ísť. No tu golem máme všetko. Som oslobodil našho... kamaráta. OK, nice. Oh, raid. Raz, nice. Dva, tri. Raid. Zakop sa. Zakop sa. Prečo? Oh, tento má nečantovaný oni. Oh, už ich vidím. Let's go. Sú ďalší. Ale ja by som mal len niečo. Jeden mob zostáva a to je tento. Áno. Mám mob remake. Raid. A potom v posledných dvoch alebo troch stageach sem pôjdu s Revengermi. Super. Odkiaľ idú? Vidíš ich niekde? Odtadial, áno, vidím ich. Odtadial. Odkadial. Ty odtadial. Zabili ho. Tamtý smerom. Svojím smerom. Dobre, poď za mnou. No. Za kovárňou. Ale však nevidím toho posledného moba.
Wow, to čo ich tu pozabíjalo? Ty si ich zabil? Čo sa s nimi stalo? To zombie vylite. Aha, zombie vylite. Dobre, ide raid. Go, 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 go. OK. Op. Je tu Revenger! Oooo, run, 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 run. Dobre. Prečo je tam Revenger? To je silné ako... To je... To má 100 lifeov. Dobre, ešte dvaja zostávajú. Ideš, že nejde? Ja tu mám jedného. Dobre. A ešte dva Revenger, nie? Áno. A kde je? Vidíš ho? Jasne, vidím ho. Kde je? Vo vode. Dobre, tak to je super. Ty neskáč za ním. Musíme ho zabiť. To je silnejšie ako Iron Golem. V pohode, tak to nechaj tak. Pozri sa, to zabijeme takto v tej zemi. Čak ja mám diamantový meč, vieš ako. Poď, ďalší raid. Mám ho. Kde je ten raid? Ešte neni. Odtiaľ... O, vičky! Áno, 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 áno. Vičky sú very easy. Keby mi nedala ten poison, že? Nedala... Randa, let's go. Ty môžeš iba takto stať? Niečím je stať? Hej. Hej. Ja nemôžem, pretože ja mám malo healthu. Wow. Ináč, v 1.17 bude pridaný tento zvuk. No. Že ho môžeš vytvárať. Ale nebudeme spoilovať. Čím? To už sa nepodarilo, to už si spoiloval. Dvaja mobovia zostávajú, ale aký? A čím som to spoiloval? No tým, že si to povedal. Dvaja mobovia, že vraj stále zostávajú z raidu. OK. Vidíš ich niekde? No jasné, Víčka. Pilide! No, Víčku nechám na teba. Bože. Nechceš zabiť tú Víčku, prosím ťa? Tará! Kde je Pillager? Už si zabil obidlo, hej? Áno, áno, áno. Hej? Chod si rýchlo nejakú postel pre istotu respawnúť sa. Vieš, čo myslím? Ja si idem tiež rýchlo šupnúť jednu. Nech máme istotu v tom, že budeme mať respawn. Vidíš ich? Vidíš ich, dobre. Oh, tam ide na tom onom. Na tom veľkom. Ja viem, je to Evoker a Vendictor. Nezabili ťa, že? Zabili ma, ale... Máš postel tu? Jasne. Dobre, tak si pozrieme rýchlo veci. A čo robí toto? Čo? Volá sa toto ten... Volá sa toto ten of Undying? Nie, ten chlap. Taký chlap. Taký čo, tak robil tie ono kúzla. No tak ten ti spávne také... ústa, ktoré ťa budú chcieť zabiť. A mám tu fire aspect, jej! Krásne, ja som zabil toho veľkého. Počkaj! A čakaj, čakaj, čakaj! Čakaj, čo urobím tomu Vendictorovi. Čo Evokerovi. Zapálil som ho.
A vieš čím? Moje Neviem, ale treba tu brať tie veci, lebo tu sú napríklad ešte nožnice. Víš, to sú moje nožnice. Tu na prímne. Stone som nemal. Toto som nemal. Dobre. Go, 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 ešte go. Ešte jeden mob zostáva, kde? No jasne. Revenger. Dobre, to zabijeme. Ja som mu dal fire aspect mečom. Pohode, ja ho zabijam diamantovým. Hero of the village! Znamená... A teraz... Koniec? Teraz s tebou villageri budú tradovať za extrémne malé ceny. Tak to je super. Ahaj. Hej, mal za 32 rotom flashu, teraz to dáva za 23 rotom flashu. Hej. No. Keď si pozrieš to, čo je v kovárni. No. Tak on ti dáva za 11 uhlia emerald. Wow, creeper zabil mačku. Fuck. Že miau. Som mohol zobrať železné sekery za 2 emeraldy. Dobro. A za 11 uhlia. Chod zobrať tie staky uhlia, ideme zobrať iné napred emeraldy. Chod zobrať domov tie staky uhlia, prosím ťa. Dobre. Nech si ho vylevelujeme a budeme mať, potom si ho zoberieme ku nám do dediny. Ja by som mohol za emeraldy kupovať, vieš, ale potom máš 13 železa emerald, ale potom sa tu dá kúpiť nejaký enchantovaný železný sword, čo už by bolo super za 5 emeraldov už teraz. Aký má enchant? Neviem, nevidím ho, lebo to je v tých ďalších až, vieš? Na to si robíš randu. On sa respawnoval! Čo sa respawnoval? Tá Taura. Hej. Už sú tam? Ideme ich skúsiť fightnúť? No jasné, ja mám fire aspect match. Let's go. Obaja sú mŕtvi, zober tie kuše. Takže stone pickaxe môžeme vyhodiť, aj iron pickaxe môžeme vyhodiť. Dobre. Prečo tu mám kuše? Jo, vyčistím, choď preto prosím ťa, preto, vieš čo. Preto uhlie. Dobre, títo sú mŕtvi. Ale hore sa to nerozpavlo. OK. Dobre, chod preto uhlie, prosím ťa. A ja to tú chvíľku podržím, postrážim. Ja ešte skúsim nájsť villagerov ďalších, lebo videl som minimálne 4, že tu boli tí villageri. A ako sa liečia villageri? Čím? Zlatým jablkom a... Nie, počkať. Poison of weakness. OK. Nie, Potion of Weakness a Golden Apple. OK. Tak to musíme nejako spraviť. Inak už máme 20 emeraldov, takže keby boli nejaké dobré veci meče, ako je naenchantované, tak by sme to kúpili rovno za tie emeraldy. OK. Ináč ja tu mám železný meč s Fire Aspectom. Hej, viem, však to si hovoril. No, už toho som to hovoril. Veď. Ale úplne mega. Lebo vlastne Fire Aspect robí to, že zapáliš toho moba. Áno, to je super. Logicky. Presne tak, logicky. Á, Cartography Table. Ten zober, lebo na to môžeme robiť mapy. Vymením ho za drevenú sekeru. Dobre. Či za železnú sekeru, drevenú, kamennú sekeru. Drevenú, železnú, kamennú. No jo. A ináč tento meč je dobrý napríklad na zvieratá. Lebo keď ich zabiješ, no. Tak budú horeť. Ja vidím dva domky, v ktorých sme 100% neboli. Hej, lebo... To som ti hovoril na veži. No. Že sme tam neboli. Oni sú úplne na samom vrchu na tej... A to si chcel, aby som zobral? Uhlie. Jaj, uhlie. A treba vylevelovať toho... tohto.
Tak, u mne. Dobre. Dva z takých uhlia som zobral. Dobre, to je tak akurát si myslím. Ach, ideme za tebou. Treba vylevelovať, no chod ku tomu kovárovi a vyleveluj ho tak, aby nám dával už tie enchantované meče, sakra. OK. Ale ja tu nemám jedlo. Však si bol v base camp. Tak nevadí. No, ja som na vrchu pri tých domčekoch. Super. Už teraz idem sa pozerať do nich, či tu náhodou nie je ešte nejaký ďalší villager. Nie, je tu ten stolík s tým lukom a šípom. Ten už doma máme a je na nič. OK. A nie sú tu žiadne čestky. Čože je škoda. Hej, lebo to je Fletcher. No, veď toto. Ja si tu zabijem cestou nejakú rybku. Zabiješ? Aj zabiješ. Odteraz to nie, takže musíš loviť ryby. Ja viem, môžeš ich aj zabíjať. A rovno sa ti dajú ulovené. Wow. Som nezvolil dobrú cestu. Čo sa stalo? Nestalo sa nič. Ale mohlo, čo sa mohlo stať, to je to. A čo sa mohlo stať? Mohol som umrieť. A čo tento ujo? Tento ujo čo predáva? Tento ujo predáva ten Rotten Flesh, inak ten Rotten Flesh sme mohli zobrať tiež. OK. Ja sa pod vodou najem. Najec. Pod vodou to ide lepšie. Presne tak. A nie, že aby ste vy začali jesť pod vodou? No to jednoznačne nie, decka. To nech vás ani nenapadne. Na čo sa používa tá Blast Furnace? Rýchlejšie vypeka? Rýchlejšie vypeka rudy. Dobre. Pom tam máš ešte jednu inú furnace. No. No a tá funguje na rýchlejšie vypekanie, no na efektívnejšie vypekanie. Chodia tu vidieť voľného pillagera. Pozeraj, ak si zdrhali. Ja počkaj, oni zdrhali prečo, čo? Aha. Vytradujeme tu uhlie. Na kokatke si ho dostal už? Na... Dobre. Pustím ma tam, prosím ťa. Jednotku. Pustím ma k tomu. Pustím ma k nemu, prosím ťa. Moment, len s ním vytradujem knockback. Ale veď ja to s ním vytradujem, ja mám 21 emeraldov pri sebe. Dobre, tu máš, poď sem. Tu máš toto. A čo ešte takého? Tu sú ešte crossbowy, ktoré môžeš opraviť. Dobre. Golden nuggety. Dobre. Ja som potreboval voľné miesto v inventári. Dobre, a čo to tu mám ešte? Weed môže ísť preč. Cleric. Tento pokazený môže ísť preč. Dobre. No dobre. No, takže počkaj, ja už mám meč s knockback jednotkou. Takže a ja si ho... ja si ho skombinujem s fire aspektom. Takže chcem odhadzovať a zapalovať mobu. Dobre, ja by som veľmi rád sa dostal k nejakému také možnosti, aby som tu mohol mal niečo na vyhodenie. To modrý dá. Dobre, ja už idem domov. A... Ja idem domov. Do basky okay. A... Máme 3 knockbacky inak. A už nemôžem viacej kúpiť od neho. Super.
Potrebujeme mu predať železo. Viem, že keby si... Nie, počkaj, to je blbosť. Čo? Ja ho chcem vylevelovať, lebo on tam má už ďalšie veci zase, vieš? Aký? On už tu má potom zvon, sa dá kúpiť za 26. Super. Nič, máme ty si kúpil jeden knockback, že? Áno. Ja mám pri sebe 3 knockbacky a mám ešte 19 emeraldov, takže idem naspäť do basy. Podkladáme to už a... Uvidíme čo ďalej. Bolo by dobré nájsť ešte nejaké village, podľa mňa, s villagermi, aby sme mohli viacej veci tradovať. A jednoznačne by bolo dobré, aby sme mohli ďalšie veci ísť nájsť. Akože zase poexplorovať trošku ďalej do opačných smerov a nájsť nejakých traderov a aby sme dostali našich villagerov ku nám, do našeho mestečka, ale to mestečko musíme najprv obohradiť týmito. Radbami. Presne tak, ale viem, že to sami zombie villageri a vyrobil by som nám možno Iron Golema, na to by sme mali mať dosť, že? No, jasné. Tak keď budeme mať Iron Golema, tak by to bolo super, dostať ľudí, dostať villagerov do hradu, dostať... Takýmto štýlom mať vlastných traderov, kde by sme si mohli kúpiť lepšie veci. Nie pillagerov. Villagerov som povedal. Ty si povedal pillagerov. Nie, ja som povedal pillagerov. Ty si počul pillagerov. Ale jedno by bolo hrozné. To je jedno aj pillagerov. Keď dostaneme raid ku nám domov. No. Tak čo, to je bolo super. Niečo vnútri skápalo, nevieš čo to bolo? Nemám potuchy. Ale viem, že už som skoro v base-ke. A viem, že si to dám. Čo píska? Už ako to je strašne zle počuť v tých ušiach? Na tých sluchatkách? Nepískaj. Lebo ti švicnem, ti písknem tým knockbackom poza uši, že odletíš. A ja ti dám fire aspectom. No to mi je jedno. Ja tu zapálim. Ja skočím do vody a budem nezapálený. Nezabudaj, že mám stále knockback. No a, to si ma do tej vody hodíš. Dobre, ale čo robíme to v spodnej bejske? Dobre, poďme sa vyspať a poďme na hrad. Let's go. Bože. Dobre. Dobre. Dobre, poďme na hrad, lebo nám tu naprší, nech nám nenaprší sa moc. Poďme na hrad. Nie. Na hrad hore, áno. Nie, lebo ja mám fire aspect jedna a knockback jedna meč. Je to pekné. Ale... Musíme nájsť trident. Alebo aspoň vykraftiť. No, trident skúsime nájsť. Neviem, či sa dá vykraftiť. Musíme ho minimálne nájsť. No, lebo trident... No. Na trident môžeme dať Luck of the Sea a Reptide. Ja viem. A Reptide funguje, no vieš ako funguje Reptide? Nie. Reptide funguje tak. No. Vlastne sa vystrelí, no vystrelí sa s tým tridentom. Mhm, okej. Okay. Dobre, poď. Ideme na vrchné poschodie paláca. Go. A nie, na všetko poschodie, tam je to prázdne. Ha! Poď sem, dole, ku trónnej sále. Ďakujeme vám za pozorovanie dnešného videa. Ak sa vám video páčilo, dajte prosím like, šerujte a subscribenite sa. Odporúčte kamarátom, pošlite to kamarátom, nech sa každý pozrie, ak to vás bavilo. Ďakujeme vám ešte raz a čaute!